Trumperov pri smluve, keď pracujú cestári, vlastne zrhanie minimálne 30 ľudí od oboj strany. Vodičom nákladnej dopravy sa venujú policajti na českej strane dialočného hraničného priechodu Manšhod, takisto na ceste zo Senca do Sládkovičova na čerpačke benzínov a na východnej D1 z Prešova do Košíc na prvom odpočívadle. Spomaliť sa opak v Bratislave na Račianskej v smere na peknú cestu, na trase Martin Žilina pod Dubnou skalou, na trase Donovali Rožnova v Liptovskej osade, na výjazde z Popradu na starú cestu do Prešova, na výjazde z Prešova do Solivaru a na trase Košice z Pisanova bez diálnej obojstranne. Mobilný radar, mali sa sa chce vyjaviť na 61. na Cichulajsku.